Back. Hello guys, come back my channel. Ďakujeme dámam za krásnu ukážku hladného tanca. No a teraz, páni rytieri, je tu pre vás ďalšia disciplína.
Ukážete nám, aký ste šikovní. Z týchto figur vznikli estetické cvičenia, ktoré dodnes zástavníkov charakterizujú. Ďakujeme zástavníkom za pútavé a bezchybné prevedenie formácie zvanej Norimberská rúža. A teraz už, páni rytieri, verím, že ste oddychnutí a pripravení na ďalšiu skúšku. To bude nabodávanie zvieracích mechúrov. No tentokrát, to, milí rytieri, nebudete mať také jednoduché, pretože vás bude limitovať. Zdá sa, že je všetko pripravené pre rytiera Michala. Vyčkaj, rytier, na môj povel. Vpred! Čas beží, rátajte, milí diváci, s ním. Jeden, dva, tretí. Rytier Michal má dobre nastaveného konia. Rýchlosť je dobrá, presnosť ruky taktiež. Koľkože to je? Ďalší zásah! Míňajú sa mu balóny či zvieracie mechúre. Treba si dobre nadbehnúť, času je ešte dosť. Rytier Michala, jeho výkon, podporte ho potleskom, no tak. A je ono, bravo! Ešte posledný kvapír, koniec zásah!